Tak idem sa chytro pred natáčaním namalovať. Vyzerá to krásne. Čo, to už natáčam? Oh yeah. Takže čaute, toto je ďalšie informačné videjko. A ako bola moja LPS zbierka psov, no tak som tam zavodla, ako som tam hovorila, som nevidela nás jedného psíka a to bol presne tento tu psík, alebo ešte lepšie povedané kólia, lebo som ju nejako zahrebala medzi iné hračky, než sú to LPS. A budem tie videá rozdielovať, že proste tie videjka, kde točím, koľko mám LPS a akých. Napríklad LPS koordinaček, tu mám jednu. Takže tie budem rozdielovať na časti. A keď mám z nejakého druhu iba jednu, tak urobím aspoň 5, ktorých mám iba jeden druh. A k tomu, že ich mám veľa, tak vám teraz ukážem aspoň z vrchu, koľko ich je. Mám tieto dve. Táto je taká namalovaná a mám ešte jednu bez namalovania, ale tu musím nájsť, takže túto mám bez namalovania. A potom sa pokopneme ďalej, tak to už je vlastne také miesto, len ho dobre nevidno. Tak, a to bolo mierne ukázanie, koľko tých LPS asi bude. Tak, stopnem videjko a idem si dať niečo na jedenie. Počkaj! Rybička. Zdravé a chutné. No, a tá rybička sa vyrába z takého tvrdého, hnusného cukríku, ktorý by to niekomu chutilo, ale teraz ich nemám. A ak si kúpite Pet Home, tak oni tam budú s tým pecom a ty už som vyhodila, pretože mi fakt nechutia, ale našla som jednu rybku na zemi. A tak som si ju pomala centrofixkou, robil som z toho žrádlo pre LPS. Jedlo. Takže tak. A teraz poďte bližšie. Poviem vám jedno tajomstvo. Ale neviem, či mi príde. Teraz mám to už prezradilo na 100%. Takže z AliExpress, viem, že to bude fake, som si objednala dogu. Mala by prísť už tento týždeň. Ak nepríde, tak sa zabijem. Ale nesľubujem vám to, že príde. Takže možno to vôbec nič nebudem mať. Je to smutné, ja viem. Ale som z toho v pohode. Zase to musím stopnúť. Dobre. Jack, poď ďalej. No, ahoj. Dobre, nerob. Ty točíš, poď. Dúfam, že ťa neruším. A toto sa ďal vystrihneš. Neboj, stopla som kamerou, neboj jak decko. No len aby. No tak, poď si na môj kanál a ahoj. To som akože prišla na 20 sekúnd? Nechcel som ťa vyrušovať, keď to točíš. To som akože strihala zbytočne? Idem to zase zapnúť. Takže, a to bylo asi z tohto informačného videa všetko. Čaute.